100 ľava, 1 do ľavej 2. Za ľavou 2, pravá 2, 3. Pravá 2, 3, do ľavej 5 rež. Do ľavej 5 rež. Pravá 1, 40. Pravá 1 dlhá, do ľavej 4, 3. Do ľavej 4, 3. A pravá 5, 7. 5, 7. 80. Pravá 6 rež. Bordel, do ľavej 3. Nie! Do ľavej 3, 80, ľavá 5. 30, pravá 2, rež, do ľavej 8. Pravá 5, rež. 60. Ľavá 1, pravá 2, nerež. Za ňou 80. Horizont klesáme, do ľavej 1, pravá 3. Pravá 3, za ňou 100. Ľavá 3, 7. 3, 7. 3, 7, za ňou 30. Ľavá, pravá, dobre, ľavá 3 máme. Pravá 2, 30, pravá 9. Do ľavej 2, 80, ľavá 2, 30, pravá 2, ľavá 2, za ním 60, ľavá 2 cez horizont, do klesania 120, do dediny pravá 3, za pravou 3, 50, ľavá 4, ľavá 4, za ňou 30, pravá 6 poza gumu, 50, pravá 3, 2, 50, ľavá 2 do pravej 3, za pravou 3, ľavá 3 dlhá, 70, ľavá 7 poza gumu, 3 a pravá 1, 80, ľavá 2, za ním 40, ľavá 7, 8 gumy, 7, 8 gumy, pravá 3 dlhá, do ľavej 1, 80, pravá 7, 8 gumy, pravá 7, 8 gumy, ľavá 2, pravá 2, za pravou 2, 30, ľavá 7, 8, rež, 7, 8, rež, pravá 1, do ľavej 2, a pravá 7, 8, gumy, do ľavej 2, pravá 1, do ľavej 2, za ňou 100, ľavá 1, 170, ľavá 3, za ňou 80, ľavá 5, zmena do pravej 4, do pravej 4, a pravá 3, 2, 3, 2, za ňou 50, ľavá 4, 5 rež, do pravej 4 bordel. 4, 5 rež. Do pravej 4 bordel. Ľavá 3. Do pravej 6 dlhej gumy. Ľavá 5, 6 gumy. 120. Pravá 2. 70. Pravá 6 úzka. Odbočujeme na mňa. Osemdesiat, ľavý horizont 2. Zadní 120. 100, pravá 4 veľké bacha do ľavej 3. Pravá 4 veľké bacha do ľavej 3. Za ľavou 3, 100. 100. Pravá 3, za ňou 60, pravá 5. Pravá 3, za ňou 60, pravá 5. 5, do ľavej 5 dlhej, 5 dlhá, pravá 4,
Do ľavej 6. Do ľavej 6. A do pravej 6. 40. Ľavá 6, dlhá bordel. 6, dlhá bordel. Do pravej 4. Do pravej 4 a ľavá 6. A ľavá 6. 30. Pravá 2, za ňou 30, pravá 4. 4, 60. Ľavá 6, bordel. 6, bordel. Ľavá 3, do pravej 3 dlhej. Za ním 100. Ľavá 2, do pravej 2 dlhej, veľmi dlhej. Do pravej 2 veľmi dlhej, 80. Ľavá 2, za ňou 80, pravá 3 bordel. Pravá 3 bordel, za ňou 50, ľavá 4, 5. Ľavá 4, 5. Pravá 2, 3, 2, 3. 2, 3, 2, 3. Za ním 80. Pravá 1, do ľavej 3, 5. Pravá 1, do ľavej 3, 5. 3, 5. A hneď do pravej 5, 6. Hneď pravá 5, 6. Do ľavej 2. Do pravej 1, 60. Ľavá 7. Ľavá 7. 30. Pravá 6, 7. Do ľavej 6, veľký bordel. Do ľavej 6, veľký bordel. A pravá 3, ľavá 3. Pravá 3 ešte raz. A ľavá 5, 6. Ľavá 5, 6. 70. Pravá 4, 6, veľký bordel, bacha, zavre. Pravá 4, 6, veľký bordel, bacha, zavre. 100. Pravá 1, 80, ľavá 5. Ľavá 5, do pravej 3. Za pravou 3, ľavá 5, hneď. Ľavá 5, hneď, do pravej 4. Za pravou 4, pravá 4, 5. 4, 5. 80, sme na vrchu. Pravá 3, ľavá 3, veľký bordel, bacha. Za ňou 80. Pravá 3 rozbitá, do ľavej 2. Do ľavej 2. Ľavá 3 do pravej 5. Pravá 5. Potom už opatrne dole. Ľavá 5, 6. Ľavá 5, 6. 5, 6 do pravej 3. Pravá 3 a ľavá 3. Za ľavou 3, pravá 2. A ľavá 4, 5 rež. 4, 5 rež. 120. Pravá 3 do ľavej 3, veľké bacha. A máme tu prvý vracák. Pravá 3, ľavá 3 a pravá 9. Ľavá 3 a pravá 9. Pravá 3 do ľavej 2. Pravá 3 do ľavej 2. Za ľavou 2, 80. Ľavá 1 do pravej 5. Pravá 5. A hneď do pravej 6. 5 a hneď do pravej 6. Za ňou pravá 6 a ľavá 5. A ľavá 5. 30. Pravá 4 do ľavej 9. 4 do ľavej 9. Ľavá 9. 60. Pravá 1, ľavá 3, 40. Ľavý horizont do pravej 3. A ľavá 2. Za ľavou 2, 50. Ľavá 5. Ľavá 5 do pravej 3. Za pravou 3, ľavá 3. A pravá 9. Ľavá 3 a pravá 9. 3 a pravá 9. Ľavá 3 do pravej 4. Pravá 4 do ľavej 3. Pravá 1, 30. Pravá 3 a do ľavej 9. 3 a do ľavej 9. Pravá 2 do ľavej 3. Za ľavou 3. Pravá 4, ľavá 4 na bordeli. Pravá 4, ľavá 4 na bordeli.
a pravá 2, za jeho 30, ľavá 1,50, ľavá 5 do ľavej 9, ľavá 5 do pravej 9. Pravá 5 a ľavá 8. A ľavá 8, už sme dole. Tuto robili len hodiny predtým. Ľavá 8. Pravá 357, 357. Zavre 7 a hneď do ľavej 9. A ľavá 4 do pravej 9. Cieľ.